Asi nikto nezabudol na svoju mamu v deň matiek. Program pre mami pripravovali deti z Devinskej úplne všade. V materských školách, základných školách, umeleckých školách a tiež vo folklórnych súboroch. Je vzácnosťou, aby sa stretli na jednom javisku všetky domáce detské súbory. A preto sme sa s našou kamerou išli pozrieť práve na toto vystúpenie do Istra centra. Deti pripravili pre mami to najkrajšie, kus svojho umenia, celé svoje srdiečka a odkazy plné lásky. Čo si ty dneska povedal tvojej mame? Že ju mám veľmi rád. Si niečo nakreslil? Nie, ale dal som jej kvety. Aká je tvoja mama? No, moja mama je vynikajúca, skvelá, je vo všetkom dobrá, podporuje ma v tom, čo robím. A ja podporujem ju a dúfam, že nám to bude aj takto naďalej stále klapať. Čo si dneska povedal svojej mame? Že ju mám veľmi rád. Aká je tvoja mamina? Veľmi úžasná. A čo si jej dneska povedal? Že ju moc milujem. Na javisku boli malí aj väčší, ale tí najmenší sú predsa len vždy najmilší. Preto folklórny súbor Kobylka pripravil pre mami vystúpenie s najmenšími. Vybrali sme si najmenšie detičky, ktoré si myslím, že ešte tie maminky vnímajú tak naozaj, že ich potrebujú, že ešte nie sú v tom pubertálnom veku, kedy už mama robí to, čo by dieťa možno, že nechcelo. A mysleli sme si, že to bude také aj najvďačnejšie. Tí najmenší drobci sú vždycky takí, že na tom javisku sa naozaj tak spontánne tešia. Sú prvýkrát na javisku, takže aj pre tie maminy to bol podľa mňa taký darček u dňu mate, keď videli tie svoje deti prvýkrát tancovať, už taký, že vážny tanec, lebo vystupovali síce na Vianoce, ale to mali taký menší tanček. Takže ja si myslím, že to bolo také obojstranné aj pre deti, aj pre maminy, taký veľký darček dnešnému dňu. Pred dvoma týždňami boli chlapci a dievčatá na sústredení, aby všetko pekne nacvičili. Vyzeralo to fajn, asi aj vďaka tomu, že cvičili naozaj 3 dni pilne, vyslovene iba na tomto tančeku, takže mali to nacvičené, mali to zhraté a tešili sa. Všetky deti v Istra centre sa tešili a mami boli dojaté. Javisko bolo plné spevu a tanca a chodba Istra centra tiež neutíchala. Bolo tam rušno, stále sa niekto chichotal a džavotal. Medzi tým nám deti ďalej rozprávali o svojich mamách a o tom, ako s nimi oslavovali deň matiek. Ja som jej zagratulovala a dala som jej kvetiny. Zablahoželala som jej kudnu matiek, dala kvetinku tiež. Ja som v škole vyrobila takú kvetinku so srdiečkom a tam som zozadu aj napísala pre mamičku. A čo je na mame najlepšie? Pečie. Že sa ona stará. Rozmaznáva nás. A keď vás uspáva, aká je? Dobrá. Niekedy aj dáva rozprávku. Je super byť mamou? Áno. A čo si povedala ty tvojej mamine dneska? Ja som povedala mojej mamine, že ju mám strašne rada a môj tatino dneska pricestoval, takže som sa strašne tešila. Ja som na dňu matiek som jej dala taký lik, ktorý sme vyrábali v škole. Bol pre ňu veľmi pekný. A hoci bol sviatok mám, ani na otcov deti na javisku nezabudli. Niektorí chlapi sa priznali, že pokiaľ ide o ženy, sviatkom číslo 1 zostáva stále 8. marec. Ja som stará štruktúra a pre mňa deň matiek je MDŽ. Nič to však nemení na tom, že obdiv a láska k ženám či matkám sú rovnako veľké. Mama má nezastupiteľné miesto v živote každého človeka a navždy sa zapíše do pamäte každého. Moja mama má strašne veľký úsmev a strašne veľký smiech, takže všetko so smiechom spojené, to je jednoznačne mama. Aká je tá mama? Úžasná, najlepšie na svete. To sa nedá opísať slovami, proste mama je mama a je len jedna a vždy bude. A spomínate dnes na svoju mamu? No, samozrejme. No, bola učiteľka, takže ako najlepšia mama. Spomínate si na svoju mamu dnes? Áno, spomínam. Vždy, keď sme sa tak o niečom bavili, tak vždycky strandovala a sme sa všetci na nej bavili, aj moje deti.
Byť mamou je najkrajšia vec na svete, tak rozmýšľajú skoro všetky ženy sveta. Potvrdili nám to aj mami v Istra centre. Čo to pre vás znamená byť mamou? Je to krásny pocit. Keď vám dieťa povie mama, tak... Koľko násobnou mamou ste? Mám toto jedného svojho a mám ešte jedného zvereného. A mysleli ste dnes aj na svoju mamu? Určite je to so mnou. Naše mami nás poznajú ako svoju dlaň, ale aj my vieme o nich svoje. Tie reakcie mám, vieme predpovedať, keďže žijeme od malička s nimi. O to horšie to je, keď máte mamu učiteľku ako ja. A jeden zážitok z mladosti a teda z nejakého tretieho ročníka v tej dobe dávno minulej, keď som chodil do pionierských táborov a odtedy teda ma to drží. Napísal som domov pohľadnicu a keď som prišiel domov, boli tam opravené hrúbky. Tak odtedy píšem na pohľadnice len adresy a podpis. Deti za vystúpenie a mami k sviatku dostali nakoniec jeden obrovský potlesk. Spomienky na mami, čo už nežijú, sa pomiešali s ďakou a láskou k mamám, ktoré tu ešte stále sú. Ak to mohol, strávil zvyšok sviatočného nedeľného dňa so svojou mamou. Samozrejme, ešte ma čaká tá návšteva a aj kyticu mám pripravenú. A veľký potlesk pre všetky mami.